mesta. Vietnamskú novinárku a prodemokratickú aktivistku Tran Sai San-cu predviedli pred hanojský súd za údajné napadnutie dvoch ľudí. Ohlásená zamračená ojedinele dáždu so snehom, taká bude sobota a teplota okolo nuly. 15 hodín 31,5 minúty. Slovenského rozhlasu 0800 900 800. Dobrá zná cesta za Drahovcami, ako aj medzi Nitrou a Topolčami na rade je zelená vlna. Dve osobné autá sa zrazili medzi Brančom a Ivankou pri Nitre, dopravu riadia policajti, zdrží 15 minút. Následky dopravnej nehody odstraňujú na 60. kilometri D1 smer z Trnavy do Piešťan, úsek je neprejazdný, tvorí sa tam kolóna a polícia odkláňa dopravu po vedľajších trasách. Krížené kamióny sú na ceste za